Akurát sa nachádzame na trenčianskom letisku, kde pripravujeme už niekoľko dní aktívne zónu, ktorá sa volá Curiosity. Je vytvorená zo 47 kontajnerov, čo je jedna z najväčších zón, aká kedy bola z takéhoto typu materiálu postavená tu na Pohode. Kde sa budú prezentovať značky ako IQOS, VEEV, ZYN, no a o tom, čo všetko sa tu nachádza a čo všetko sa bude prezentovať a ukazovať a hrať a zabávať sa, vám už povie Toži. Je to zóna pre všetkých zvedavcov, lebo bude tu toľko aktivít a toľko zaujímavých miest, ktoré sa dajú objavovať a keď sú ľudia zvedaví, tak toto je ideálne miesto, kam môžu prísť. My sme tu už 4. deň, staviame tu kontajnery, ako môžete vidieť za mnou, až do 3 poschodí. Máme tu 50 metrov dlhú ulicu s pevnou podlahou. Budeme tu mať obrovský stage výborných interpretov, ako je Laci Strike, Jimmy P, Vec. Budeme tu mať našich indických zahraničných hostí. Toto všetko pripravujeme pre nášho klienta. Akčná marketingová agentúra. Keď prišlo zadanie, tak sme sa zamýšľali na tom, čo vlastne treba priniesť na také letisko, ako je Trenčín. Všade okolo je suchá tráva, chýba tu tieň, chýba tu voda, tak sme vymysleli, že priniesme to, čo ľudia majú naozaj najradšej. A je to ulica, sú to kaviarne, sú to rôzne zábavné veci, ktoré chcú zažiť. Čiže rozhodli sme sa, že vybudujeme ulicu a prinesieme kúsok mesta priamo na letný festival. Dnes sa síce nachádzame na Pohode, ale máme za sebou už festivaly, ako je Bike Fest, ako je Ženy Víno Funk. A toto leto máme prvú obrovskú generálku našej kompletnej celej zóny priamo tu. Čaká nás taká istá zóna na Lavstreame a plus nás čakajú ešte ďalšie festivaly počas tohto leta. Čiže pre Creative Gang tento rok a táto letná sezóna je naozaj perná, takže budeme sa vydávať určite ešte často tieto mesiace. A aké sú zaujímavosti o tejto zóne? Budujeme tu 500 metrov štvorcových drevenej podlahy, aby ľudia nemuseli chodiť po tráve, nemuseli chodiť po bahne. Všetky kontajnery, ktoré vidíte na spodu, ponúkajú rôzne aktivity, či už pre značku VEEV, ZYN alebo IQOS. A staviame tu obrovský stage, na ktorom vystúpia slovenskí aj zahraniční umelci. Celý branding je urobený cez ledky, čiže budeme vedieť meniť tvár našej ulice a prispôsobovať ju presne podľa toho, či sme ráno a ideme do kaviarne na croissant, alebo máme party cez deň, alebo sa naozaj bavíme už večer na našich headlineroch, ako bude napríklad Gleb a Rude Boys. Tento rok toho robíme na Pohode viacej a ako môžete vidieť za mňou, pripravujeme zónu aj pre nášho klienta Medicine. Ahojte, som Nikola, som z Creative Gangu a mám na starosti tento rok Medicine zónu na Pohode. Tento rok tu máme veľmi veľa zaujímavých aktivít. Jednou z nich je vyfarbovanie tohto obrazu, ktorý nám predpripravila umelkyňa Karolina. Máme tu aj slečnu, ktorá vám spraví na mieru karikatúru vašej tvári, následne vám ju vytlačí na nálepku, takže si to môžete nalepiť na telefón, na notebook, kde len chcete. A zajtra tu bude prebiehať teda ďalšia aktivita a to je potlač na trička, kde si môžete vybrať vlastný návrh a chalanisko vám ho potlačí a budete mať vlastné personalizované tričko. Všetko? Ak by si mal opísať túto zónu jedným slovom, čo by to bolo? Povedala by som, že živelná. Cool. Originalita. Chilík. Fancy, hej. Komfort. Zábava. Biela. Dáme obrovský, veľký, brutálny potlesk, hej? Taký, že odpáli to tu už normálne v tých veľkých stageoch.
Čo sa ti na tejto zóne ešte páči? Nemusím ísť nikam inám, prídem do tejto zóny, mám tu vyriešené klasy, alkohol, diskotéku a akože nemusím vlastne ísť, tam si pospím a nemusím ísť nikam inám, hej, takže môžem tu bývať. Záchody. Tie sú tu úplne najlepšie. Mne sa veľmi páčia títo barbery, takže ak ste chalani, tak určite sa choďte ostrihať a tu vidím aj arkády, takže na to. Keby máš odporučiť niekomu túto zónu, tak aké aktivity by si zvolila? Mňa najviac zaujala DIY, klobúčiky, trička, že to je také moje a je tu taká zábavná aktivita, že skúšame kľúčiky a je to také interaktívne celé, že to musíte prejsť, že taká zábava je to proste. Ten zipline vyzerá inak strašne pekne a babi tu pletú úplne že nádherné vlasy. A drink si treba dať bohéme, jasné. I'm a freak. It's something I knew. That's what rapists do. Let's go.